A druhým mojím návrhom je návrh doplniť rokovanie zastupiteľstva bod C7, návrh na určenie platu primátora mesta Šala. Cieľom tohto môjho návrhu je zníženie platu primátora na základnú zákonom stanovenú úroveň, teda bez navýšenia. Určenie výšky platu nad zákonom stanovenú sumu je v plnej kompetencii zastupiteľstva. Momentálne má primátor plat navýšený o 50% oproti tejto zákonom stanovenej výške. K tomuto navýšeniu došlo minulým zastupiteľstvom ešte na základe návrhu bývalého poslanca inžiniera Barana. V úplne inej finančnej situácii mesta a v inom zložení zastupiteľstva. Len poznamenávam, že doteraz nebolo umožnené o tejto výške tomuto zastupiteľstvu rozhodovať. Takisto k ďalším dôvodom by som sa vyjadril v prípade, ak tento návrh na doplnenie programu bude schválený. Návrh na určenie platu primátora teda zaradiť ako bod C7. Nech sa páči, hlasujte, prosím. Z prítomných 28 za, 10 proti, 2 sa zdržali. Tieto návrhy neboli odsúhlasené do programu.